Ahojte, demokracia sa sama neubráni, tak aj napriek tomu, bohužiaľ, že máme takýto predvianočný čas, musíme ísť do ulic a protestovať. Pretože samozrejme vidíme, čo sa v politike deje a vidíme, čo táto vláda robí. A nielen táto vláda, ale vládnuce politické strany. V podstate si zo Slovenska robia naozaj akýsi mafiánsky štát. Dnes už o tom nie je pochyb. Absolútne im nezáleží na tom, čo si myslíme my ako občania, ale v podstate im záleží len na tom, čo oni potrebujú, čo chcú. Vidíme, akí sú arogantní, drzí, nechutní a súčasne zjavne aj veľmi nervózni. Lebo nemajú to zase také úplne ideálne a práve preto mali by sme urobiť všetko preto, aby boli ešte nervóznejší. Zjavne to má nejaký efekt. Aj všetky protesty, ktoré sa robia, príďte zajtra o 18:00, to je 16.12. na hlavnú ulicu, ako je Dolná brána. Prosím, už nestrandujme, mobilizujme sa, pretože ide o veľa. Ešte pekný deň.